7. marca uplynulo 169 rokov od narodenia Tomáša Garrigua Masaryka. V deň tohto výročia si pamiatku prvého prezidenta Československej republiky pripomenuli aj v našom partnerskom meste Hodoníne. Na spomienkovej slávnosti pri Masarykovom pomníku sa spolu s občanmi a zástupcami mesta, Senátu Českého parlamentu, spoločenských a ďalších organizácií verejného života zúčastnila aj dvojica predstaviteľov Holíča. Zástupkyňa primátora Lenka Látalová počiarkla vo svojom príhovore predovšetkým historický význam a odkaz osobnosti Tomáša Garrigua Masaryka ako jednej z najväčších postáv českých i slovenských dejín. Verím, že skutočné hodnoty demokracie, rovnoprávnosti a ústavnosti, ktoré pán prezident predstavoval, nadobudnú v budúcnosti ešte väčšiu váhu a vyššiu vážnosť. Nemáme totiž toľko osobností, o ktoré by sme sa mohli s pocitom bezpečia oprieť. Po príhovoroch ďalších hostí zazneli hymny Českej i Slovenskej republiky v podaní speváckého zboru Barbastela Gymnázia Hodonín. Prítomní si potom uctili pamiatku Tomáša Garrigua Masaryka položením vencov a kytíc k jeho pomníku.